No tak z natáčania má človek stále zo začiatku neisté dojmy, nakoľko je to, a dúfam, že doteraz sme točili, dá sa povedať, amatérske filmy. Na tento je to prvý nezávislý teda film, alebo projekt, lebo točíme tieto dva filmy, Labyrint osudu, čo je môj režijný debut, a Modrý vták, teda Miša Wernera. A stále, už to bola taká tréma, lebo naraz človek v amatérských podmienkach je to stále také pekné, lebo človek si môže mať nejakú tú voľnosť, tak a naraz niečo prišlo, niečo na čo už treba pozerať trochu vážnejšie. A je tam ten strach, že človek aby niečo neskazil alebo niečo nespravil a už sa inak aj na ľudí pozerá, aj na celý ten štáb, teda už je iná organizácia. Ale tak máme zatiaľ natočených asi 19 scén a myslím, že točilo sa veľmi dobre, pretože atmosféra je skvelá a zatiaľ musím poklopať 3-krát, že som zatiaľ spokojný. Uvidíme, ako to dopadne všetko v strižni. My sa s Erikom poznáme už dlhšiu dobu a venujeme sa filmovej tvorbe a raz za mnou prišiel Erik a povedal, že Mišo, počuj, točím teraz jednu takú vec o ruskom bezdomovcovi a chcem tam ukázať tú takú diskrimináciu a podobné veci. A keďže sme obaja Rusi, respektíve ja som Rus a on má ukrajinský pôvod a ja som z Ruska originálne, tak ma poprosil, či by som to náhodou nezahral. A ja som povedal, však dobre, v pohode, však mi zavolaj a nejak to už vybavíme. Prešiel nejaký čas a pustili sme sa do toho a nakoniec som povedal, že mu s tým pomôžeme s produkciou, tak sme začali zháňať ľudí a volať. Nejak sa to proste už začalo robiť a teraz je to v štádiu, že to točíme a už sa to blíži ku koncu a dúfame, že ten koniec bude fajn. No, mám nejakú predstavu, ale neviem, ešte skôr rozmýšľam nad nejakým nástrojovým obsadením, ktoré by som tam dal a nejakú konkrétnu predstavu, tak mám rozrobené nejaké veci, uvidím, čo bude pasovať rovno do scén vo filme. Tak tento film vznikol tak, že už dlhšie som chcel natočiť film inšpirovaný rôznymi ľudskými príbehmi, ktoré som za nejaké tie roky od rôznych ľudí s rôznymi životnými situáciami pozbieral a stále som ich chcel nejako dostať do filmu a natočiť o tom film. A tak som práve v tomto filme dostal taký nápad, že by som ich mohol dať všetky dokopy a porozprávať ich ako teda jeden príbeh. A celý film rozpráva o neľahkom životnom osude mladého ruského chalana Sergeja Pľuščaka, ktorý emigroval za lepším životom teda sem na Slovensko a za pomoci jeho spomienok flashbackov sa vraciame do jeho minulosti, kde vidíme, ako Sergej bojoval v prvej čečensko-ruskej vojne, ako neskôr vstúpil do jednej zo zločineckých organizácií, ktoré sa vtedy po páde režimu formovali na celom bývalom území ZSSR. Ale hlavná časť príbehu sa odohráva v súčasnosti už na Slovensku, kde je viac zamerané teda na tie jeho pocity, ako sa vysporiadováva sám so sebou, so zločinmi, ktoré v minulosti spáchal,
tomu všetkému ani tu nenašiel ľahší život, ostal na ulici a veľa ľudí sa k nemu správa nevraživo ako ku cudzincovi, ktorý sem nepatrí. Týmto filmom som chcel ukázať, že ten labyrint osudu, preto aj ten názov filmu Labyrint osudu, lebo máme ho všetci rôzny a nie každý dokáže z neho nájsť tú správnu cestu. Chľast tu bol, to je jediné, čo mne treba. Vy hráte feťaka však a... Áno, ja som ako prirodzený talent na toto. A hralo sa mi skvelé, lebo tam je jedna super tyka, ktorá tu robila proste pravú atmosféru a fakt ako vďaka tomu to bolo skvelé. Tuto náš režisér dokonca rozkázal aj filmu, vetru, blesky, hromy, všetkému rozkázal. Producentovi Michailovi Wernerovi. Dobre sa na ňo pľuje, rozhodne sa na ňo dobre pľuje, to musím oceniť. Všeobecne, som si na ňo zlepšil mienku, že, Miško? Kto tu vykrikuje nám do rádia v škole a všetci len ruky do hlavy? Ale veď to ešte neznamená, že keď to povedal Marcel, že to tak aj musí byť. Veď všetci si pamätáme na ten sklad a vtedy bol Marcel tiež veľmi múdry a ako to dopadlo. Poriadne s nami vyjebali. Marcel je debil. Ešte sa uvidí. Každopádne tam zajtra pôjdem. Hej, Robo. Hej, Rusák! A nevracaj sa! To bolo po piči. Daj si klape. No tak, ja mám Miša Wernera veľmi rád. My sme sa tak zbraterili, dá sa povedať, ešte dosť dávno, pretože dvaja sme začínali točiť filmiky ešte ako nejaký 14-ročný od pobehovačiek po ulici a tak ďalej a takto sme sa dopracovali ku tomuto a komunikuje sa mi s ním veľmi výborne, pretože poznáme sa na krv, dá sa povedať. A Mišo je dobrý nielen producent, ako to dokázal získaním všetkých potrebných vecí, ktoré sme na film potrebovali, ale aj vynikajúci herec. A takisto David Kollár, jemu by som tiež chcel veľmi poďakovať, lebo to je človek, ktorý nás do tohto všetkého, dá sa povedať, dokopal a držal takú otcovskú ruku. Máme sa od neho, veľa sme sa naučili a to je veľmi inšpiratívny človek. Určite gitaru, basu, husle, možno aj mandolínu, ktorú mám doma a nejaký vokál.